Dobre rozumeli, občas síce niekto vyrušoval, že? Ale v podstate to bolo dobré. Dobré vzťahy sme mali. Prospech takisto dobrý, však tie známky neboli zlé. Vedomosti. O vedomostiach pomlžme, ale známky a prospech bol dobrý. Stručne, jasne, veľmi hlučná. Juraj má stále na hlave príľbu. Tak, teraz povedal, ja mám presne tak. Maťo sa rehoce ako. Maťo zasmie sa do divy. No, a čo ešte? Dievčatá sú sympatické. V dochádzke. V dochádzke sa mohli aj polepšiť študenti. Áno. V prospechu. V prospechu, takisto. Vo všetkom samozrejme. Vždy sú nejaké rezervy. 4B. Trieda 4B. Evidencia, nie, zobrala som vás v druhom ročníku až. A ak by ste veľmi chceli vedieť, kto ako sa učil, alebo cvičil, no, tak, celkovo, tak tu máme celkový prehľad. No, zo začiatku to bola veľmi dobrá trieda. Zajačka, Ďuro, to si môžeš normálne nafilmovať. Pekne, áno. To sú značky, keď sa Ďurovi cvičiť nechcelo. A pozrieme sa na Mateja. Predne. No, Matej na tom o trošku lepšie. Kde? Tu. Tu ich je trošku menej. A výsledné známky sú tak tieto. Šikovný Matej, ja? Tak Matej je športovec, tak predpokladáme, že občas bol aj unavený na telesnej, ale Ďuro Zajačka je veľký lajďa. Neviem ako teraz. Pre mňa je podstatné iba to, aby ste si zobrali z toho to, že celý život, že aby ste sa hýbali. No. Aby ste udržiavali sa v kondícii. Aspoň tak ako ja. I was young, I knew everything. She, a punk who rarely ever took advice. Now I'm guilt-stricken, sobbing with my head on the floor. Stopping baby's breath and a shoe full of rice. No, can't be held responsible. She was touching her face. Held responsible. She fell in love in the first place. For the life of me, I cannot remember what made us think that we were wise and we never compromised. For the life of me, I cannot believe we'd ever die for these sins. We were merely freshmen. Ha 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 ha!
No dobre, no vytešil si sa.